Tak ideš už? Áno, áno, idem. Čo robíte? Ideme sa prejsť. Prejsť vy dvaja? No, len tak zo srandy po okolí. Aha. No, včera sme sa prechádzali 45 minút. Keď sme sa vrátili, ja som bol úplne zadýchaný. Celý čas sme sa rozprávali. Vy sa rozprávate? No tak hlavne som rozprával ja. On sa ma strašne veľa vypytoval. Vieš, ja mám taký dojem, že sa potrebuje zdôveriť. Ja si myslím, že konečne začína byť dospelý. No, tak má 19. No áno, ale veľké duše si klade strašne veľa otázok o láske, o živote, ako chlap. A mám taký pocit, že verím môjmu úsudku. To je pre mňa obrovské zadozučinenie. Tak ideš už? Áno, áno, ja som hotový. No tak príjemnú prechádzku, chlapci. Ďakujeme. A vezmem si ešte ovocie. Počkám ťa vonku. Šampión. Ty sa odkedy chodíš prechádzať s otcom? No, tak čítal som, že muži v jeho veku, ktorí majú sedavé zamestnanie, majú o 40% väčšiu pravdepodobnosť infarktu. Tak ho beriem na prechádzky a aby som mu zlepšil kardio, pýtam sa ho kadejaké debiliny, ktoré ma práve napadnú. Porozpráva fakt hocičo. Áno. Hocičo.